Potrebujeme viac tu na kandidátov, aby sme takéto partie videli. Priatelia, vítajte pri 13. kole tu na kandidátov, predposledné kolo 2024 v Toronte. Zdraví vás Myšik, čauky, mňauky. No a celá situácia sa zamotáva, pretože máme tu opäť dva rezultatívne výsledky a to, čo nás bude čakať v poslednom kole, ovplyvní celý výsledok tohto turnaja. Ale poďme sa pozrieť na tieto 4 partie, prebehneme ich v rýchlosti, mali sme tu dve remízy a Fabi s Gukešom vyhrávajú. Neuveriteľné, neuveriteľné, čo sa tuto, priatelia, deje. Preto nezabudnite dať odber, aby sme videli čím viacej rezultatívnych výsledkov a za každý samozrejme odber vy vyhráte minimálne 5 partí, to vám môžem garantovať. Ale poďme na to, pretože partia, ktorá veľmi, veľmi už zaujímala každého, bola Nepo versus Nakamura. No a táto partia skončila pomerne rýchlo remízou. Pozrite sa, dostali sa do takejto pozície. Bielý bol Nepo, čierny bol Nakamura. Je to taká pomerne dynamická pozícia. Išlo tu o to, že Bielý išiel teraz jazdec na F3, napadol dámu na G5, ona ustúpila na H5, no a Nepo išiel naspäť na E5, vlastne obsadzuje centrálne pole a zároveň dáva možnosť ako keby výmeny týchto dám. No a Nepo, teda Naka zopakoval, išiel dámu na G5, jazdec F3, dáma H5, jazdec E5, dáma G5 a po jazdec na F3 partia končí remízou, takže dali to do takých ako keby remizových vôd, alebo doslova veľmajstrovská remiza v 27. ťahu, opakovanie pozície alebo opakovanie ťahov, ako viete, ako sme spomínali, tak remizy sú do 40. ťahu zakázané, teda pokiaľ nenastane pad alebo opakovanie pozície, takže oni to takýmto spôsobom vyriešili. No a ďalšia partia, ktorá tiež skončila remizou, opakovaním ťahov, bola v partii Vidit Abašov, kde opäť sa dostali do zaujímavej koncovky strednej hry. Bielý tu má vlastne, teda čierny tu má stĺpec, po ktorom tlačí. Bielý má, povedzme, nazvime to také trošku ako keby lepšie, kompaktnejšie centrum a väčší priestor na tom dánskom krídle. No a tiež zopakovali tuto vlastne ťahy ťahom král na G1, jazdec na C6, potom išlo král G2, jazdec na E7, a vlastne ešte dvakrát toto spravili, král G2, jazdec na E7 a v tejto chvíli partia skončila takisto remízou v 31. ťahu, takže veľmi, veľmi podobný priebeh aj na počet ťahov, aj teda, že opakovali pozíciu Abašov Vidit. Abašov v podstate o nič nejde, ten je už rád, ten už podľa mňa odpočítava dni a kola, aby to celé skončilo. Jednoducho, toto bol naozaj turnaj nad jeho síly, napriek tomu teda spravil zopár cenných remíz, ale víťazstvo sa mu nepodarilo ani jedno. No ale poďme sa pozrieť na tie zaujímavé momenty, lebo tu, čo sa dialo, tak to fakt nemá obdobu. Hneď skáčeme do partie Gukeš Firouža. Gukeš bol biely, Firouža bol čierny. No a oni sa dostali do takejto zaujímavej strednej hry, kde sa teda pomenili veci. A vidíme to, že Bielý má vlastne troch pešiakov na dámskom krídle a dvoch na kráľovskom. Naopak ten čierny má vlastne troch na kráľovskom a dvoch na dámskom. Takže pešiaková štruktúra je pomerne dôležitá, hlavne keď partia prejde do koncovky, čo aj prešla. No a ťažko povedať, že či lepšie za toho bieleho, či lepšie za toho čierneho. Ten čierny má vlastne ako keby nejaký tento gečkový stĺpec, po ktorom môže vytvárať rôzne typy operácií. Musí si dávať pozor na pole F6, po ktorom teoreticky by mohla dáma nejakým takýmto spôsobom vniknúť do pozície. Na druhú stranu ten čierny kráľ je tu úplne taký zakvačený na tom H8, čo na jednej strane je fajn, pretože nejaký útok na ňo nie je úplne hneď možný. Na druhú stranu v koncovke vlastne on, kým sa dopracuje niekde do centra, tak oproti tomu bielému kráľovi to bude teda trvať rozhodne dlhšie. No a vidíme tu vlastne slabého pešiaka na F5 a po ňom išiel aj ten Gukeš. Zahral dáma na G5 a teda napadá ho aj jazdcom, aj vežou, aj vlastne tou dámou. A čierny teda pokračoval v partii ťahom dáma na G6, čo sa ukáže ako chyba. Čo tu mohlo byť lepšie? Samozrejme, ťažko zase hovoriť o tom, že či to videl, nevidel. Mohol skúsiť niečo také ako jazdec na E6. Napadnú tú dámu,
ale zároveň vlastne napadnúť aj pešiaka na f4, pretože tu by mohlo dojsť k nasledovným výmenám, že dáma krát f5, teraz pozor, nemení tie dámy, ale zahrá dáma na g7, teraz vlastne hrozia túto rôzne typy ako keby šachov. On teda by išiel dáma na e5, čím by dostal dámu s kráľom do väzby. Jednoducho tú čiernu dámu nemôže dovoliť pustiť na niektoré z týchto polí, lebo to by bola úplná galiba. Takže povinná, doslova povinná výmena dám, dáma krát e5, veža krát e5, jazdec krát f4, veža krát e4, jazdec krát h3 šach. No a v tejto chvíli by vznikla koncovka veža jazdec proti veža jazdec, s tým, že pešiaci na tom dámskom krídle má stále biely troch proti dvom, na druhej strane čierny má tohto vzdialeného, krajného, voľného pešiaka. Ešte sa nachádza na H7, takže tá cesta je ďaleká. Na druhú stranu biely má aktívnejšieho kráľa oproti tomu čiernemu. Ale v podstate tu sa bavíme o nejakej remizovej koncovke, ak by teda náhodou sa bieli alebo čierni úplne nezbláznili. No ale poďme naspäť do partie. Po dáma na G6 totižto biely prechádza do koncovky a toto je ako keby aj dôležitý moment taký, metodicko-strategicky, že do koncovky prechádzajte vtedy, keď ste si istí, že v nej budete mať výhodu. Hej. To znamená, že ak by si tu ten biely nebol istý nejakou výhodou v koncovke, tak je lepšie si potom dámy udržať a pokračovať ďalej, povedzme, v strednej hre. On vymenil tie dámy, dáma G6, hajs G6, a teraz sa vlastne naplno prejaví aktivita bielých figúr, jednak kráľa, jednak toho jazdca, a jednak hlavne aj tej veži. Ona hneď išla na D6 a vlastne ohrozuje pešiaka na G6, hneď sa vie presunúť na B6, napadnúť pešiaka na B7. On zahral veža na E8, snaží sa vlastne potlačiť v prípade možnosti toho svojho voľného pešiaka na E4, veža krát G6, jazdec na E6, jazdec na D5, jazdec na D4 a veža na B6. Tu sa dostávame v podstate do takej kľúčovej možno pozície práve v tej koncovke, kde biely má už o pešiaka viacej, napadol ešte navyše ďalšieho na B7, ale dobre, aj čierny tu má teraz nejaké možnosti, pretože ten jeho pešiak na E4 je zrazu voľný, je podporovaný vežou a plus je tu ešte aj jazdec, ktorý vlastne môže nejakým spôsobom dávať rôzne typy šachov. Fie už sa rozhodol s jazdcom na C2, čo teda dostáva tú partiu hneď do takých ako keby prehraných vôd. Ukážeme si aj prečo, čo sa stalo. Ale teda mohol vyskúšať nasledovnú vec, obetovať ďalšieho pešiaka, E3, šach. Samozrejme, nejaké ústupy kráľom sú asi hneď aj prehrávajúce, lebo po kráľ na E1 príde nejaké, povedzme, jazdec na F3, kráľ E2, jazdec na G1 napríklad, kráľ na E1. V podstate takto by sa tu točili a partia by teda skončila remízou, ale po jazdec na E3 by tá partia mohla pokračovať nasledovne. Veža na E4, teraz vlastne napadnutý pešiak na F4 aj so šachom, jazdec na D5, pokryl ho, OK, ale tým pádom on dokáže zaktivizovať tú svoju vežu a to sme si hovorili aj pri minulých partiách, že vlastne dokonca niekedy aj obetovať dvoch pešiakov za tú aktivitu sa fakt oplatí, pretože tu by mohlo dojsť veža na E2 šach, král, hopla, ja som to preklikol, král na G3, veža krát A2, veža krát B7, stále ten biely má obrovskú výhodu, navyše odrezáva vlastne toho čierneho krála po tej 7. rade, veža na B2, veža A7 povedzme, veža krát B3 šach, a ja neviem, král na H4, král G8, král G5. OK, stále biely má ako keby obrovskú výhodu práve vďaka tomu odrezanému kráľovi čiernemu, ale už aspoň teda čierny získal nejakú, nazvime to, formu aktivity, že tá veža sa nachádza spoza pešiakov, môže ich teda jednak napadať, má tu dokonca aj voľného krajného pešiaka, ktorý je síce teda podchytený vežou, ale má tu čierny, tak povediať, ako keby do čoho pichnúť. No, ale v partii sa stalo teda jazdec na C2 a to v podstate vedie k následovnému. Veža krát B7 je skôr úplne, že až asi povinné, pretože vlastne BM pešiaka odrezávam toho kráľa po celej 7. rade. Prišlo veža na E6, veža na E6. Ešte si môžeme teda ukázať kooperatívny variant, ak by došiel šach, tak jednoducho sa zabraním na E2 a po jazdec na D4 ide král na
k L na D3. No a v tejto chvíli v podstate on už nemá tento šach nejaký a ak by napríklad zahral E2, tak môže ísť jazdec na F6, síce hrozí ako keby postaviť si dámu, môžeme si to ukázať, ale čiernemu vlastne hrozí mat. A to je práve ten prúser, akože toto je veľmi pekný mat, taký ako tematicky, nájdete ho vo veľa šachových učebniciach, že jazdec vežou dokážu dať mat, takže on sa tu potreboval ešte vyhnúť ten firouža takýmto šejdíkom, zahral preto veža na E6, no a išlo veža na E7, ten Gukesh hneď sa snaží vlastne vymeniť tie veže, ak vymení veže, tak vlastne je hneď koniec, pretože má tých dvoch pešiakov viacej a títo keď sa rozbehnú, tak to je ako keby hneď KO pre toho čierneho. On ešte teda skúsil veža na H6, C5, jazdec na D4, král na G2, už si to iba ako keby prebehneme, veža G6 šach, král na F2, veža H6 stále teda napadá. Nechce ho ten Gukeš dať, ale teda potrebuje aj nejak rozbehnúť týchto svojich pešiakov, preto zahral B4, veža H3, je ochotný toho pešiaka obetovať, král G2 napadol vežu, veža na H6, aby teda sa aspoň nejakým spôsobom bránila postupu tých pešiakov. Veža na B7, on sa teda snaží pokryť vlastne toho B4 pešiaka, aby mohol vlastne prejsť cez tie polia. A tu krásne vidíme vlastne súhru figúr. Ja vám to takto ukážem, že vlastne čierny hrá je v tejto chvíli dvomi figurami. Jeho králi vlastne úplne mimo hry práve kvôli tej veži a bielý tým pádom hrá je vlastne, dáme to inou farbou, bielý hrá je vlastne kráľom, jazdcom a vežou a plus teda ešte vytvára rozbitými pešiakmi. No a v tej koncovke to strašne pocítiť, keď hráte takú ako keby tú presilovku, to máte aj v hokeji, že 5 na 4, tým 4 sa ľahšie bráni 5 na 4, ako keď je 4 na 3, že tam ako keby častejšie padajú tie góly. A toto je vlastne podobný princíp. Išiel král G8, B5, král na F8, on sa teda snaží aspoň nejak tam takto ako keby dobehnúť. B6, veža na G6, šach ešte dal, král F2, veža H6, veža na C7, ten pešiak je v podstate nezastaviteľný. Ešte prišlo veža na H2, král na G3 a tu sa v podstate ten firouža vzdal, pretože je úplne bezbranný. Ešte môže skúsiť kľudne veža na B7, veža na B2, ale príde proste tak isto, bez ohľadu na to príde B7, pretože hrozí jednoducho veža na C8, šach a potom vlastne si postavím tú dámu a on s tým ako keby vôbec nemá ako keby čo spraviť. Takto veľmi pekne, metodicky ten Gukeš vyhral tú partiu a stáva sa vlastne priebežným lídrom, ale pozrieme si tabuľku za chvíľočku, lebo ideme na poslednú partiu a to bol naozaj, že ďalší skvost šachového zápolenia, kde teda Fabi hral s Pragom. No a tu, čo sa teda stalo, ja tú partiu prejdem možno tak, akože on má veľa ťahov, ale je extrémne zaujímavá, takže ja si dovolím to zobrať možno z tohto zahájenia, kde skončilo plus minus zahájenie. Čierny bol Fabi a biely bol Prak. No a prišlo dáma na E7. Tuto teda ten biely opäť vidno veľkú prípravu a silnú prípravu tých indických hráčov, ale ten Prak vlastne teraz zvolil trošku taký možno bojacnejší ťah, to nazvem, lebo on zahral dáma na H3. Šikovnejšie možno bolo zahrať F4 a snažiť sa vlastne otvoriť tú väžu, ten stĺpec celý na toho kráľa, ale toto vlastne on ako keby prehodil tie ťahy, alebo možno mal tú ideu, ale prehodil tie ťahy, ten Fabi vlastne ťahu F4 excelentne zabránil a navyše si vybudoval ako keby útočný potenciál. Poďme sa pozrieť na to, čo on spravil. On hneď zahral F6, napadol toho jazdca. Jazdec teda musí uhnúť na F3, tým pádom samozrejme už to F4 není možné. A hneď zahral aj G5, to znamená, keď ten jazdec aj niekde uskočí, ja neviem, na E1, tak F4 v zásade už vôbec nejde, pretože sú tu dva pešiaci, ktorí to pole F4 kryjú. To znamená, ten Fabi to hneď takto spravil. Samozrejme, hrozí aj vidlička, keby sme už akože išli do detailov. Takže prišlo jazdec na D2, jazdec na E6, veža E1, G4 napadol tú dámu, akože ten Fabi sa tu normálne rozbehol s tými pešiakmi na tú dámu alebo na to kráľovské krídlo bieleho. Robiť ošádu, to nechcem povedať, že nie je v móde,
videl som nejaký komentár Judith Polgárovej, že Kestling alebo Rošáda, že to je už také ako keby old fashion, ale nie. Ešte spravil takisto veľkú Rošádu, samozrejme, lebo chce tie veže spojiť a vlastne tuto vyvinúť nejaký tlak na toho Bieleho kráľa. To dámske krídlo je úplne pekne zabezpečené, tu sa vlastne ten biely nemá kade poriadne dostať. Prišlo dáma E2, veža D na G8, jazdec na F1. Z tej dramatickej pozície pred šiestimi ťahmi, dramatickej z pohľadu čierneho, že v podstate tam stal pod nejakým útokom na F7, sme sa zrazu za 6 ťahov, z ničoho nič, dostali do pozície, kde vlastne ten čierny zrazu má neskutočný ako keby nábeh na útok na tom kráľovskom krídle. Prišlo H4. Krásna metodická, ako keby metodické postavenie figúr všetkého, všetko hraje naozaj učebnicové postavenie. Jazdec E3, jazdec D4 i obsadenie vlastne úplne excelentného centrálneho postavenia, preto jazdca napadol dámu, dáma D1 a H3. No a tu je pomerne taký ako keby kľúčový moment. Pozrite sa, jak ten Fabi zahnal vlastne všetky figúry úplne dozadu, ešte aj teda kráľa. Jediná, nazvime to aktívna figúra, je jazdec na E3. A teraz ešte donúti v podstate toho bieleho obetovať kvalitu, pretože nemá inú možnosť, samozrejme nejaké takéto výmeny alebo niečo, on nemá ako keby tomu zabrániť a otvárať vlastne tento háčkový a géčkový stĺpec by znamenal úplný koniec pre toho bieleho kráľa, takže on musí do toho ísť a preto zahral G3, aby vlastne toto celé ako keby zablokoval, ale dopúšťa vlastne takýto šach, takúto vidličku na vežu a na kráľa. Išlo kráľ H1, jazdec E1, dáma krát E1. No, a teraz je to inak celkom zaujímavé, lebo dlho sa hralo, hneď uvidíme, a čierny má kvalitu navyše, ale napriek tomu tá pozícia, alebo tá partia je dlho, dlho v rovnováhe. Ide o to, že v podstate tým, že nie sú vymenení žiadni pešiaci, tak veže potrebujú voľný stĺpec. A ten voľný stĺpec vlastne nikde nie je nejaký otvorený, po ktorom tom voľnom stĺpci by sa dokázali tie veže zaktivizovať. Navyše ten čiernopolný strelec alebo čierny strelec tiež nemá vlastne kade ako keby moc sa dostať do tej pozície, plus má ešte aj navyše hop oponenta v tábore bieleho, takže dokáže ho vymeniť. Naopak biely má jazdca, ktorým vlastne sa vie po bielých poliach dostať do pozície čierneho a čierny vlastne ho nevie odtiaľ vyhnať. Hneď také jedno veľmi pekné pole je napríklad na F5. Alebo niekedy možno v budúcnosti D5, ak by náhodou tento pešiak na C6 odtiaľ to nejakým spôsobom zmizol. A toto je vlastne tá kompenzácia, ktorú má biely za tú kvalitu. To znamená, nie je otvorený stĺpec, kde by sa rozhrali veže a plus má jazdca, ktorý dokáže vlastne operovať po tých bielých poliach. Preto, aj keď si to dáte do počítača, tak vám to bude ukazovať plus minus rovnováhu. No, ale ten Fabi teda samozrejme cítil šancu a on si doslova ako keby počkal na chybu toho bieleho, proste on musel ako keby už rád na výhru. Dáma D7, veža B1, strelec F8, strelec A3, král B8, dáma E2, král A8. Ja to teraz tak akože poťahám, lebo tých ťahov je veľa, oni v podstate tu trošku tak premiesňujú svoje síly. Král G1, veža H7, dáma D1, veža HG7. Král F1, dáma D8, dáma E1, veža G5, veža B3, veža H5, veža B1, strelec D6, strelec B2, strelec na C7, strelec C3, dáma D7, dáma D1, strelec D6, dáma E2, strelec F8, F3. No a tu sa dostávame, alebo doteraz ste vlastne videli, že takéto bolo preskupovanie tých figúr. Ani čierny nemá ako sa kde aktivizovať, ani ten biely v podstate sa do ničoho nejak nepúšťa. Napriek tomu teraz teda cez F3 sa snaží vlastne nejak tú pozíciu možno otvoriť alebo rozohrať. Čo iné zvláštne rozhodnutie, na druhú stranu hľadať nejaký iný ťah, možno by som potiahol nejaké SD2 a chodil tu hore dole so strelcom, možno ak tak nejak cítil, že musí niečo ako keby spraviť, tak skúsil to F3, čo teda je taká iskrička nádeje, lebo vymieňajú sa pešiaci a tým pádom sa otvára nejaký stĺpec. On to samozrejme hneď zobral, dáma krát F3, veža na H7, jazdec F5, takže obsadzuje vlastne to pole, o ktorom sme spomínali.
odkiaľ ho vlastne ten čierny nedokáže vyhnať. No a zase tu máme dlhé, dlhé laviovanie dáma E8 z LSD2, dáma H5. Vymenili sa aj dámy, kráľ na E2, B6, kráľ na F3, veža H7, G4. Plán toho bieleho je vlastne ísť povedzme k tomu pešiakovi a niekedy ho ako keby uchmatnúť a tu mať potom takúto dvojicu pešiakov alebo minimálne toho háčkového. To znamená, že na toho pešiaka H3 on stále viaže ako keby obranu napríklad jednej veži. Strelec na E7, kráľ na G3 už vidíte, že si ho ako keby dáva po takúto mušku. Strelec D8, strelec na E3. A5. Stále v podstate tá pozícia je v nejakej takej dynamickej rovnováhe, no ale Fabi už v tejto chvíli mal proste svoj plán, ako sa mu to, ako to vyskúša nejakým spôsobom prelomiť, pretože plán teda toho čierneho je spraviť nejaký prielom práve s týmito pešiakmi na tom dámskom krídle, pretože on jednoducho ľahko dokáže tie veže povedzme zmobilizovať na nejaký Ačkový, Bčkový stĺpec a takisto tu má aj kráľa, ktorý vlastne dokáže tým pešiakom pomôcť a dúfa, že vlastne jeho pešiaci budú rýchlejší ako v prípade na tom kráľovskom krídle tí bieli. Takže prišlo veža na B3, kráľ A7, veža B1, kráľ A6, veža B2, strelec na C7, veža B1, veža B8, vidíte, že už tak ako keby premiesňuje figúry. Stále to pole B5 je veľmi dobré, i to je vlastne pešiakom A, aj pešiakom C, aj dokonca vežou. Takže ten prielom nie je taký úplne jednoduchý a plus teda ešte aj strelec napáda hneď pešiaka na C5. Išlo veža na F1, no a Fabi teda, jak sa hovorí, že vsadil all in, keď tá veža odišla z krytia toho pola B5, ona si teda bere pod mušku vlastne pešiaka na F6, tak Fabi ide do toho a zahrá hneď B5. Pozrite sa na to, prišlo CxB5 šach, CxB5 a bere pešiaka na C5. Berie pešiaka na C5 a BxA4 prichádza. Takže stalo sa to, čo sme hovorili, čiernemu sa podarilo síce dvojpešiaka, ale tak považujeme ho za jedného pešiaka, spraviť si takéhoto voľného na tom Ačkovom stĺpci. No a tu sa teda rozohrala ďalšia fáza koncovky. Prišlo jazdec na E3, vzniká ďalšie zaujímavé polia pre jazdca, jednak na D5, jednak na C4, odkiaľ vlastne opäť ho žiadna čierna figura nedokáže vyhnať, jedine teda, že by ten čierny obetoval vežu, alebo teda vrátil kvalitu, prišlo SD8 a strelec na A3. Možno taká ako keby ľahká nepresnosť, ten strelec teraz nie je ničím napadnutý, on v podstate ten prák prehodil ťahy, ale to je ťažko ako keby hodnotiť. Ten strelec tu v tejto chvíli stojí ešte dobre, alebo stojí lepšie možno ako na A3 a nikto ho odtiaľ nevyháňa, pretože má taký rozptyl do všetkých strán a on logicky chcel teda ako keby zablokovať postup Ačkového pešiaka. Mohol možno vyskúšať jazdec na C4 i vlastne dáva ho rovno na to pole, ktoré je kryté, odkiaľ ho nevie vyhnať a zároveň vlastne aj si berie podmušku toho pešiaka na A3 a zároveň aj v prípade potreby aj pešiaka na E5. No, ale tak stalo sa strelec na A3, išlo veža na C8, je napadnutý prípadne pešiak na C2 a teraz išlo jazdec na C4. Takže taká, akože, to sú také naozaj, že finesy a veža na C6, keď je vlastne toho pešiaka na F6, ktorý je svojím spôsobom napadnutý. No a teraz, akým spôsobom to čierny dokáže vlastne vyhrať, lebo má výhodu, nechcem hovoriť, že je mikroskopická, ale teda nie je úplne jednoduché takúto partiu vlastne vyhrať a zrealizovať. Prišlo veža na A1, bieli teda sa samozrejme snaží týchto pešiakov zastaviť a čo najviackrát ich ako keby napadnúť. Ten pešiak na H3 stále musí byť nejakým spôsobom krytý vlastne tou vežou, pokiaľ o ňo nechce dojsť. Prišlo strelec na B6, v žiadnom prípade teda bielý nemá záujem vlastne vymieňať strelca za tohto, teda jazdca za toho strelca, to pozor na to, ten jazdec je vlastne pícha bielej pozície. Prišlo strelec na C1, strelec na D4, neskutočne ako ten Fabi dokáže veľmi elegantne zosilovať postavenie svojich figúr, napadol teraz vežu, veža na A4, ide teda veža krát A4, ide aj na biele polia, strelec na C3, veža A3, strelec na B4, takže napadnutá veža, pešiak je pokrytý, on síce ako keby jedného strátil,
ale bol to ako keby ten na bielom poli, ktorého veľmi nemal ako keby ísť a ani posúvať, takže nechal si iba toho jedného Ačkového, s ktorým teda bude mať v pláne postupovať. Veža na A2, šach, strelec na E1, šach, dáme si tempo, odlákame trošku kráľa od toho pešiaka na H3, takže získavame do budúcna ako keby jeden ťah, pokiaľ ten biely by ho chceli zvýhodiť. Veža na B7, vidíte, že tie veže sa zrazu už po tých voľných sklopcoch dokážu rozohrať. Strelec na B2, veža B5 a C3. Možno taká malá nepresnosť. Plán toho bieleho je teda taký, že vlastne on chce zahrať D4, rozbiť týchto pešiakov a vlastne spraviť si ešte centrálneho nejakého voľného pešiaka. Možno to mohol skúsiť ako keby na opačnej strane, skúsiť zahrať, že G5, vyzerá to tak veľmi, veľmi zaujímavo, že vlastne dáva zadarmo pešiaka FX G5, ale G4, ale teraz visí. A tu asi ten biely by, teda ten čierny by musel obetovať tú väžu DX C4, alebo teda vrátiť kvalitu, je napadnutá väža, väža na B4, král na H3, väža C4, král na G4, väža na C2, väža A1 napríklad, vezme strelca, príde A4 a tá pozícia alebo tá partia je v podstate v rovnováhe, lebo aj biely má vlastne hrozby dobra tohto pešiaka, on musí brať povedzme tohto pešiaka, jednoducho oni by sa vymenili a toto by bola s veľkou pravdepodobnosťou remíza, ale teda zahral C3 ten prak, no a prišlo väža na C7. Stále teda drží čierny nejakú výhodu, no ale v tejto chvíli prišla ďalšia ako keby hrubá chyba toho bieleho a nemožno to vôbec akože zazlievať. Asi šikovnejšie bolo zahrať väža na A1 a napadnúť vlastne toho strelca na E1, získať si nejaké takéto tempo, ale on vymenil ťahy, on zahral strelec na A1 a to sa ukáže ako veľká chyba, ktorú už teda Fabi naozaj že využil a nezaváhal. Prišlo veža na D7, napadnutý pešiak hrozí šach, prišlo D4, teda ten biely ide už logicky v tom pláne, že chce vlastne otvoriť to centrum, veža na C7, toto bola ako keby pointa, že on napadol pešiaka, vyprovokoval jeho postup, ale zrazu ten pešiak teda už nekryje toho jazdca a tým pádom ho môže napadnúť, prišlo jazdec na E3, vymenil, podarilo sa teda bielemu síce zrealizovať tento túto výmenu a mať ako keby takého voľného pešiaka, ale zrazu čierneho väže úplne ožívajú a hneď ide väža B3, jazdec je vo väzbe, král na F4, väža na C1, napadnutý vlastne tento strelec, väža už dokonca môže operovať aj zo zadných radov toho bieleho, prišlo E5, vymenil, to znamená biely ide stále už ako keby tiež vabank, že vymenil aj tých posledných pešiakov, aby si spravil toho voľného v centre. No a teraz už Fabi úplne nekompromisne, ak sa hovorí, že zavesil, prišlo väža krát A1, strelec na D2, jazdec je vo väzbe, veľmi ťažko, keď v podstate dá sa povedať, že až nejako, lebo nejde ani nejaké väža na E1, pretože to pole je kryté so strelcom, takže rozbieha sa pešiakom do dámy, to je jediná šanca, lenže berieme na E3, to je so šachom, král musí ísť na F5, strelec na C5, je teraz postupové pole na E7, úplne všetko na tempo doslova tomu Fabium vychádza, král na B6, G5, ďalší voľný pešiak, teraz to vyzerá naozaj nebezpečne, ale toto už má čierny naozaj pod kontrolou. Čierny blokuje jednak pešiaka, jednak nejaký postup kráľa cez F6, zároveň napáda pešiaka na G5, král teda ide na G6, A4, on takisto sa rozbieha so svojím pešiakom, veža na C8, veža E3, samozrejme hneď vežou pod pešiaka. Až potom budeme postupovať, ten pešiak tu má na pomoc aj kráľa, aj prípadne vežu, dokonca aj strelca na to A3 a prichádza veža na C8. No a v tejto chvíli už to Fabi dlho nenaťahoval. Je síce napadnutý strelec, ale my s ním nebudeme ustupovať, pretože prišlo jednoduché A3, ideme do dámy. Veža na A8 musí ho jednoducho kryť, lebo ten pešiak, keď sa rozbehne, tak je úplný koniec. Král na B7 napadol teda vežu, veža na A5 a veža na E6 šach. Veža na E6 šach, tu už v tejto chvíli síce zahral král na F7, čo teda vyzerá, že napadol aj tú vežu, aj toho strelca,
lenže jednoducho on zahral veža na A6 a takýmto ako keby nepriamým spôsobom pokryl toho pešiaka, núti vlastne výmenu veži, tu už v zásade každý ťah je pomalý a úplne doslova na jedno tempo to vychádza tomu bielemu, tomu čiernemu, lebo ak by teraz vyhodil toho strelca, tak samozrejme čierny si postaví skôr aj dámu, tak ešte sa pozrime hop na naháňačku pešiakov, lebo išlo G6, A2, G7, dáma, ale čierny tu má tento krásny ťah, dáma na A2 šach, a tu sa vlastne pravák vzdáva, pretože musí jednoducho niekde uhnúť, tak aby si kryl tú dámu. Dámy sa vyhodia a čiernemu zostáva vlastne strelec, to im berie pešiaka a postaví si dámu a ľahko vyhrá. Toto bola doslova, že nevydrasajúca partia. Fabi teda v poslednej chvíli vyhráva. No a čo nás čaká v 14. poslednom kole je jednoducho, to bude mela. Sám som teda, toto som akože, takéto vyvrcholenie, kde v podstate stále sú 4 v hre o to, kto sa môže stať vlastne vyzývateľom Dingaliena, pretože bude zápas, pozrite sa, akože o pol boda vedie Gukeš a potom je tam trojica 8 bodových, Caruana, Nakamura, Nepomniachtchi. A zápasy budú, že Nakamura s Gukešom, to znamená, Gukešovi akože asi stačí iba emiska, ale Naka bude musieť vyhrať. On bude musieť vyhrať, jednoducho. No a druhý zápas bude, že Fabi versus Nepo. A tam opäť, že jeden z nich bude musieť vyhrať, aby to dávalo nejaký zmysel. A bude mať 9 bodov a teda bude dúfať, že napríklad partia Gukeš, Nakamura skončí emizou a potom pôjdu do nejakého ostrelu. Takže môj odhad je, že z týchto dvoch zápasov uvidíme dva rezultatívne výsledky, lebo v podstate emiza dáva zmysel jedine Gukešovi, ale to si myslím, že Nakamura nedopustí, lebo neviem, nedáva mi to zmysel, aby jednoducho hral na emizu. To je proste úplný čistý nezmysel. Takže v 14. kole na tých top dvoch šachovniciach môžeme čakať naozaj, že rezultatívne výsledky, čo znamená napínavé partie. Priatelia, zostaňte s nami, nezabudnite dať odber, ja sa na vás teším pri poslednom 14. kole, kde zrejme spoznáme vyzývateľa na zápas o majstra sveta. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.